Pozdravujem vás, kamaráti, z posledného priestoru prírody a dnes sa s vami chcem podeliť o video natočené počas dňa, ktorého atmosféra sa intenzívne vpísala do môjho srdca. Jasné nebo, aj slnko nad hlavou, okolité impozantné kopce, medvede oddychujúce kdesi hore v skalách, ostrý vietor ako očistný prúd, aj jelene v okolí. To všetko vo mne vytvorilo krásny, intenzívny pocit, až som sa občas usmieval a ďakoval som za to všetko. Verím, že čosi z toho sa dostane aj ku vám a prinesie vám niečo pekné vo vás aj okolo vás.